Da har jeg. Servus. Čaute. Čaute. Prosím vás, kto je tu majiteľ? Tuto. Nejaký problém? Sonia Baranová, kapitánka. Á, Sergej Očenáš, vo vlastnom výčape generál. No, takto, chcela som vás poprosiť, či by sme tu nemohli vylepiť nejaké plagáty? Máme novú akciu a chceme, aby sa s ňou zoznámilo čo najviac obyvateľov. Akých obyvateľov? No, že napríklad ty, ne? Že nie je nejaký problém, no a mohol by som to najprv aj tak trošku kuknúť? Isté, že? A poručík? Naša akcia má názov Policajt, najlepší priateľ občana. Tak našim cieľom je, ako už... To je paráda. Páči sa vám? No jasné, je to pre mňa čest, že bude visieť v mojom podniku. Veľmi pekne vám ďakujem. No, hoci kedy. A nepotrebujete požičať nejakú lepiacu pasočku? Nie, netreba. Netreba, všetko máme. Aha. Dobre, dobre. Nie, tam nie. Nebude ho vidno. Hej. No jasné, tam môžete. No, tak nech sa vyníma. Áno. Nech ho všetci vidia. Ďakujem. Krásne. A môžem sa spýtať, že akože, čo zobrazuje ten plagát? Ako to je, že zatýkanie rózy? Nie. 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 Takto, pani prišla ohlásiť krádež a náš zamestnanec ju veľmi pozorne počúva. A medzi tým dvaja milí policajti vybavujú hovory na tiesňovej linke. Nie je to z toho jasné? Ale veď, to je jasné, nie? Jasné. Super, super to z toho. Tak môžem poprosiť o chvíľku pozornosti? Ďakujem. Takže, milí naši spoluobčania, ako vidíte, naša polícia mení svoj prístup. My chceme, aby ste sa na každého policajta pozerali ako na svojho najlepšieho priateľa, ktorý je vám k službám a k dispozícii v každom okamihu. Tak aby som to veľmi nenaťahovala, navštívte našu stránku www.pzkrive.sk. Tam nájdete všetky informácie, ako aj profily všetkých našich policajtov. A zavádzame systém známkovania policajtov, áno. A prostredníctvom známok budete môcť vy, naši občania, určiť, ako ste spokojní s policajným prístupom a ústretovosťou. To je všetko, ďakujem za pozornosť. My ďakujem. Známky? No, poď ideme lepiť ďalej. Ďakujem, dovidenia. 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 A šumné lepenie. Chápeš? My môžeme dávať známky? Nie, že môžeme, ale aj musíme. Však my ich ešte vyškolíme. A runda na mňa. Hej, ale len jedna. Dobre?